Tak všetci vieme, že sme šli na Baník nie moc príjemnej situácii, pretože jednoducho sme svoje zápasy predtým nezvládli, aj když ten výkon byl obstojný, ale vlastne soupeř nám dokázal z prvej príležitosti dať gól. To sa nám bohužiaľ stalo aj dneska, když tomu navážu. Ale chci povedať to, že veľmi kompaktný výkon, udiali sme nejaké zmeny, jak samozrejme rozostavení, tak niektorí hráči boli v tej základnej zostave noví a musím povedať, že sme podali veľmi kompaktný výkon, jak tímový výkon, tak dobrý výkon jednotlivých hráčov, z toho sa to samozrejme skladá. Dokázali sme byť veľmi pozorní, s veľmi dobrým prechodom do útoku a musím říct, že aj kombinačne ten futbal bol z našej strany veľmi dobrý. Je škoda, že ešte sme tie príležitosti, ktoré sme potom mali nedokázali gólovo využiť. Tak nie celkom, pretože samozrejme, pokud ako Baník hráva akoby na dvoch útočníkov 4-4-2, samozrejme v niektorých fázach 4-4-1-1, tak by nám asi to rozostavení na troch obrancov vyhovovalo líp, pretože jeden zaisťuje, dvaja sú na hráčov, ale vedel som, že potrebujeme byť silný v záložnej rade, hodne aktívny, potrebujeme hlavne dobre vystupovať, aby sme sa nedostali pod tlak a pokud by sme šli do toho obrancového systému alebo zostavenia, tak by sme sa vlastne mali by sme šírku, ale mali by sme o tú radu níž hráčov, tak sme to dokázali poskladať na 4-1-4-1. Tým, že nám samozrejme Hlinka potreboval uzavírať Baroša a Diopa z druhej strany, takže zmenšovať ten prostor, do ktorého hrají a musím povedať, že Hlinka to plnil fantasticky a na to, že 3 mesiace nehral súťažný zápas, nemá ani 1 minútu ani v prípravnom zápase, tak ten zápas aj z taktického hľadiska, ale aj z toho herného odehral vynikajúco a sami vieme, že jedna vec je kondice, ktorú má. Našťastie je to hráč, málo ktorý hráč príde pripravený do mužstva, když trénuje sám. On sa samozrejme v Bystrici pripravil vynikajúco, ale som rád, že dokázal zvládnuť tú vlastne hernú kondíciu, pretože je trošičku iná a dokázal ten zápas odohrať. Takže jedna zmena samozrejme hráčov, nebol som spokojný vo výkonom niektorých hráčov v tých zápasoch, ktoré sme predtým hrali, pretože nehrali sme ako 10 hráčov, ale hrali sme 6-7. No a druhá vec, to rozostavenie, som sa na konci rozhodol pre toto rozostavenie. Trénovali sme obe, pak sme sa vlastne 2 dní pred zápasom rozhodli pre toto rozostavenie. Tak videl som v kabíne, že to z hráčov spadlo. Mňa samozrejme stále teší, pretože sami, kto ma pozná, tak vie, že tlačím to do kombinačného fotbalu a to som samozrejme chcel ako a odkedy sme prišli, tak sa snažíme hrať kombinačne. S Bohemkou sme mali 60-40 držanie balónu, ale jednoducho sme nedokázali premeniť tie svoje šance. Videl som, že samozrejme z toho mužstva to spadlo, teď je dôležité, aby dobre pracovali dál, byla tam pokora a šli sme do ďalšieho zápasu tak, ako že chceme podať znovu ten výkon a hovorím, teší ma to, že jedna vec je víťazství, ale druhá, že ten výkon bol zaslúžený a to víťazstvo nebolo náhodné a že sme si vlastne vonku, pretože když spomenul súperov obidvoch doma, tak si šance nevytvorili, že sme si vonku vytvorili dostatok šanci na tie góly.